Ahojte, to som ja, Katka. Mám dve staršie sestry, s ktorými bývam v Považskej Bystrici. V Považskej Bystrici je taktiež aj spoločenstvo Efata, kde veľmi rada trávim svoj čas. Už od malička som bola vedená k viere a k Bohu, ale nebudovala som si s Bohom taký ten vzťah. V nedeľu som chodievala do kostola, chodievala som aj na spovede, ale vôbec som sa nesnažila hľadať Boha a spoznávať ho v jeho slove. Vôbec som sa ho nesnažila hľadať v mojom každodennom živote a nesnažila som sa s ním ani budovať nejaký vzťah. Na jeseň sme mali zo školy duchovnú obnovu pre birmovancov, kde som už trošku pocítila taký ten Boží dotyk, ale ono to všetko po chvíli vypršalo. Začala som sa baviť skôr s takými zlými ľuďmi a dávať sa do takých zlých partií. Títo ľudia ma skôr stiahovali nadol a vôbec ma neviedli k Bohu ani k takej čistej láske a pravde. V meste bola evangelizácia, kde sme ako birmovanci mali prísť. Nič som od toho neočakávala, ale išla som tam. Boli tam aj moji spolužiaci a bolo tam celkom dobre. Ku konci nám hovorili, že máme ísť na modlitby príhovoru. Najskôr som tam moc nechcela ísť, ale nakoniec som tam išla a to rozhodnutie bolo naozaj veľmi dobré. Síce som sa bála, ale ľudia ma hneď privítali s veľkým úsmevom. V modlitbe som pocítila obrovský Boží dotyk a svetlo sa vo mne naozaj rozsvietilo. Doteraz sa snažím hľadať Boha v každodennom živote, poznávať ho v jeho slove a žiť s ním. Je to naozaj super.